strhávajú z platu a samozrejme je to určitý biznis garantovaný zákonom, čiže je fakt na zváženie to, čo tu bolo povedané, či by tie lístky nemala predávať alebo emitovať nejaká verejnoprávna inštitúcia alebo nejaká štátna firma ako taká. Na druhej strane, samozrejme, musí sa tu skonštatovať ďalšia vec, že žiadna vláda s tým nič neurobila. Ja sa stotožňujem s predkladateľmi, možno sa nestotožním s názormi niektorými ľuďmi u nás, ale jednoducho stotožňujem sa s predkladateľmi, že pokiaľ tie gastrolístky sa strhávajú z platu zamestnancom a o toľko majú potom nižší, alebo teda časť tej hodnoty gastrolístkov sa strháva z platu zamestnancov, o toľko majú nižší plat, tak nie je to benefit a sú potom úplne zbytočné. Čiže ja osobne zvážim svoj prístup k tomuto návrhu zákona. Ja si osobne myslím, že tie gastrolístky by mali byť benefitom a nie, aby sa strhávali z platu potom zamestnanca, ktorý má nižší plat o tú sumu ako takú. Nech sa páči Erika Jurinová. Ďakujem pekne. Dá sa jednoznačne súhlasiť aj s tým, čo hovoril Lojzo. Podľa mňa takisto lístky v takej podobe, akú máme dnes, absolútne stratili zmysel, pretože sa dajú použiť na rôzne veci. Nie len na teplú stravu. Dajú sa dokonca použiť aj na alkohol, aj cigarety, aj keď oficiálne samozrejme nie. Toto je prvá. Veľmi ľahko sa to dá použiť. Nesmú, áno, je to v zákone, že nesmie, aj napriek tomu sa to používa. Toto by sme si mohli naliať čistého vína. Takisto, keď sme prvýkrát s touto témou vyšli pred 4 rokmi, ešte za vlády Ivety Radičovej, vtedy vyzerala taká veľmi jemná dohoda. Ten zákon nebol takto radikálne, alebo táto novela nebola takto radikálne riešená, bolo to jemnejšie. Hovorili sme o možnosti, aby mal zamestnávateľ možnosť použiť buď hotovosť, alebo gastrolístky. Vtedy to naozaj tesne nevyšlo. A najviac ma pobavili, alebo možno, že zarmutili argumenty, že keby ľudia nedostávali gastrolístky alebo lístky, tak jednoducho by sa nestravovali správne. Bolo by to zdraviu škodlivé. Dokonca pani Tomanová nám tu predkladala štatistiky, ako sa zlepšil, podiel vývarovní alebo reštauračných služieb, niečo takéto. Dobre, možno, že to malo naozaj zmysel v úvode, kedy sa vlastne potrebovalo dostať do legislatívy, aby sa zamestnanci chodili stravovať. Nápad sa možno, že ujalo sa to celé, ale teraz sme už kúsok ďalej. Podľa mňa teraz lístky nemajú opodstatnenie, ľudia sú naučení a vedia, že sa chcú naozaj na tú polhodinku, 3/4 hodinku ukľudniť aj práve pri obede. Takže veľmi súhlasím s predkladateľmi a verím, že ak neprejde toto riešenie, budú aj iné riešenia. Ďakujem pekne. Jozef Viskupič. Jasným vystúpením v zásade, alebo s tvojim vystúpením v zásade súhlasím a aj v duchu toho, čo hovorili predrečníci vo faktických, chcem povedať, že ja som asi nezažil odpornejší okamih v tomto pléne zrovna pri téme gastrolístkov, ako to bolo za Radičovej vlády. A teraz mi nejde, aj v duchu toho, čo hovoril kolega Martvoň, celkom o to, že vyhľadávať tých 4 vinníkov, ktorí pri zdobrovoľnení použitia gastrolístkov vtedy z klubov väčšiny pri vláde Ivety Radičovej nezahlasovali za a to zdobrovoľnenie výberu pri tom, či môže zamestnávateľ použiť v kolónke hotovosť, čiže iný cenný papier alebo inú ceninu, a to sa volá euro, alebo si teda osvojí používanie gastrolístkov, že vtedy sme to nedokázali presadiť. Mám aj druhý moment, že vtedy socialistický klub alebo klub sociálnych demokratov mal 62 ľudí a možno sa tam mohli nájsť, aj viem, že tam boli, medzi nimi len vtedy išlo o zákonník práce a pilierovú normu Jozefa Mihála, keď sme to my predkladali, tak ma doteraz mrzí, že táto vec mohla byť už čiastočne vyriešená a ja s nápadom, ak teda chceme byť aj konštruktívni, a máme tu vládu sociálnych demokratov, aby tu sa niekde objavil štátny emitent, tiež viem vo variácii možných riešení súhlasiť. Čiže
skúste si osvojiť, viete predkladať, pán Martvo, návrhy, možno aj toto je riešenie. Z reakciou ešte nech sa páči, ale Hlina. Ďakujem pekne. Necelkom som rozumel tej poznámke pána